Teším sa na vás, na nové videá, ktoré pre vás pripravujem, pretože už z názvu ste postrehli, že to teda trošku bude aj na inú tému, alebo spojené kozmetika a tehotenstvo. Pretože keďže som v dianí a čakám v podstate teraz tretie bábätko, tak si myslím, že mám vám čo odozdať a možno, že bude pre vás veľa nápadov a inšpirácií, ako sa starať o svoju pleť, o svoje telo, ako sa cítiť pekne, ako sa udržovať počas tehotenstva, ale po vlastne pôrode. Mám mnoho skúseností, keďže už od strednej školy sa venujem kozmetike a naozaj s jednou značkou práve z Ameriky pracujem 15 rokov. Tak mám skúsenosti s tými produktami, ako fungujú, či fungujú, čo si dávať na pleť pred a po, ako predchádzať rôznym veciam. A mám aj skúsenosti práve od tých mojich zákazníčiek, ktoré napríklad boli aj tehotné, s čím sa stretávali. No tak ma napadlo, že vám urobím také malé bloky, aby ste si mohli vy, alebo možno, že aj niekto iný, kto vo vašom okolí práve prechádza tým, že nevie si rady, chce sa cítiť tá žena pekne, ale nevie, čo má používať, alebo ako predchádzať rôznym veciam. Ja tu máme pár bodov, že aké videá pre vás napríklad chystám, pretože si myslím, že každé bude na nejakú tému, myslím, že určite 50 minút, takže rozdelíme si to. A verím, že si pozriete všetky tie videá, po prípade ma odporúčite, prezdielate tej žene alebo slečne, ktorá bude potrebovať takéto tipy. Chystám pre vás napríklad, prečo sa už pred plánovaním tehotenstva zamerať na svoju pleť, čo používať, ako sa starať, ako kombinovať, čo si dávať na tvár, ale aj telo. Čo používať napríklad v prvom trimestri, keď nám je asi tak podľa mňa najhoršie, sme najviac unavené. Aké vychytávky sú vhodné doma v kúpeľni mať počas celého priebehu tehotenstva, také SOS produkty, čo som si aj ja zaznačila, čo využívam. Čo nepodceniť starostlivosti, pretože veľakrát tým hormonálnymi zmenami najviac trpí pleť, čo sa týka pigmentových škvrn a strí, takže tomuto sa povenujeme jednej téme. A potom môžete kľudne písať mi aj nejaké otázky, ktoré chcete mať vyzodpovedané a môžem vám ešte robiť ako keby taký bonus videa. Takže máte sa na čo tešiť. Verím, že vás táto téma poteší, že vám budem inšpiráciou, že môžete mať naozaj krásnu pleť, cítiť sa žensky aj v tehotenstve, aj počas toho, už keď máme tí malé deti, pretože častokrát venujeme 100% starostlivosť našim deťom a keďže som mama zatiaľ 2 detí a čoskoro 3, tak budem vám určite inšpiráciou, že sa to dá, že to zvládnete a no, teším sa na to, čo na to budete hovoriť aj vy. Krásny deň vám želám.